Čauko, v tomto rýchlom tutoriále ti ukážem, ako zničiť TH12 na 3 hviezdy. Budeš na to potrebovať túto army, tak si to screenshotni. Je to jednoduchšie, ako sa zdá, pokiaľ nevieš utočiť, tak by si to mal dokázať. V prvom rade nájdi nejakú TH12 BS-ku, ktorá nemá všetky budovy pri sebe. Do rohu, ktorý je najďalej od Single Inferna najbližšie k Eagle Artillery, položíš Queenu. Za ňu 5 healeriek, z druhej strany Kinga a Clan Castle. Počkáš si, kým sa Clan Castle načíta, následne tam hodíš všetkých Ramriderov, Minerov a do stredu to už len healuješ a rageuješ. Šetríš si healy na čo najdlhšie a máš zaručené 3 hviezdy. Braško, nemáš